Katka, vyhrala som Playmate roka. Srdečne vás pozývam budúci týždeň sa zabaviť do Coyote Pubu. Čo to mám povedať? Ahojte, som Katka, vyhrala som Playmate roka a srdečne vás pozývam budúci týždeň do Coyote Pubu. Ale ty stále... Nepovedali, že ide... Ježiš, ozaj, už chápem. Veru, teraz ma na to, že som triezla. Ježiš, ja som si zabudla doniesť topánky. Neviem, viem nádrž, že to tankuje a to je všetko. Áno, pôvodne to bolo tak, lenže dneska sa plány zmenili. Ty god, ešte som... Ty ma netoč! Pozor, lebo sundám ty chodík. Čakujem.